Pozri sa, aká tmavá a čierna je táto voda. Je ich tu doslova stovky. Pozri, aká je červená. Čo to do pekla je? Toto je fakt super, chalani. Úplne som na toto všetko zabudol. Tá potvora je rovno tam, odkiaľ sa to vzalo. Neviem, koľko je tam bojovníc, ale je ich veľa. Pozri sa na tej klepetá na tejto. Pozri na všetky tie raky. Nikdy som žiadneho nemal. Toto je môj prvý. Och. Máme jedného. Pozri. Pozri sa na to. Mám ho. Čo sa deje, BFF Nation? Vítajte späť pri ďalšom úžasnom videu, chalani. Dnes budeme vypúšťať jeden z rybníkov na mojom pozemku, ktorého som sa 6 mesiacov nedotkol, chalani. Vy máte radi tieto videá, kde vypúšťame naše rybníky, pretože nás poznáte. Stále chodíme chytať a kupovať naozaj super veci. Vždy dávame ryby do našich rybníkov. A časom tak trochu stratíme prehľad o všetkých rybách, ktoré tam sú. A vypestujeme si naozaj zaujímavú populáciu, viete, záhadných rýb, na ktoré sme zabudli. Takže keď ich po pár mesiacoch, viete, vypúšťame, keď sme tam dávali ryby, je naozaj zábavné vidieť všetky tie ryby, ktoré tam žijú po tom čase, nech už to bolo akokoľvek dlho. Ako som povedal, chalani, jazierko, ktoré dnes vypúšťame, je tam už 6 mesiacov. Odkedy som ho založil, ani raz som sa ho nedotkol. Ani sa doňho poriadne nepozerám, nikdy som ho nevypúšťal, ani ho nekrmím. Dobre, nedávam tam žiadne krmivo pre ryby. To, čo som sa snažil s týmto jazierkom, bolo skôr vytvoriť prirodzený ekosystém, viete. Ryby by sa rozmnožovali a slúžili ako potrava pre iné ryby. Niečo ako ekosystém, viete, predátori a korisť. A fungovalo to naozaj dobre. A som veľmi nadšený, že tam pôjdem, vypustím ho a uvidím, čo všetko je vo vnútri. Hovorím o čiernom tajomnom jazierku, nie o tom veľkom, dobre? To video sme robili len nedávno. To je hlavné jazierko, do ktorého dávame ryby, s ktorými si naozaj nevieme rady. Ale to, ktoré budeme robiť dnes, je o niečo menšie a viac sme sa zamerali na raky a gubky. Avšak sú tam aj nejaké zvláštne kúsky, naozaj zaujímavé ryby, ktoré sme tam za tie mesiace nahádzali. A áno, chalani, som veľmi nadšený, ale predtým než to urobíme, vám dáme pár noviniek. V poslednom videu sme kúpili play pleco za $1000. A áno, ideme tam a pokúsime sa ich nakrmiť. Uvidíme, ako sa im darí. A tiež sa pokúsime nakrmiť sumca tigrinus. Poďme na to. Tak, chalani, sme tu, sme pri akváriu. Tu sú naši dvaja sumce tigrinus. Veľmi vzácne ryby z Amazonky. Jeden je tam, jeden vystrkuje svoj malý zadok z rúry tamto. A potom tu máme aj dvoch naozaj zaujímavých šľachtených prísavníkov. Jeden je prísavník Sunshine a druhý je prísavník Scarlet Cactus. Takže, chalani, ideme tam hodiť túto šťavnatú chutnú tilapiu. Milujú to. Dokonca aj prísavníky. Dobre, pokúsim sa to dať priamo pred tvar tigrinusa. Sú dosť leniví, nežerú, pokiaľ im jedlo nie je hodené priamo pred nos. No poď. Poď, chce to. Možno to zje prísavník. Bože môj, prísavník to žerie. Prísavník je agresívnejší ako sumec. On to hryzie. Ide si na tom pochutiť. Tigrinus. Sumce sú trochu plaché, chlapci. Väčšinou žerú, keď nenatáčam. Myslím, že je to len tým obrovským svetlom, čo im svieti do tváre. Sú trochu plaché. Jeden práve zjedol. Ten jeden tigrinus zjedol. Tam ide. Možno je Abby hladná. Ona naozaj miluje svoju tilapiu. Uvidíme, či bude jesť. No tak. Sam, musíš na ňu špliechať, aby to počula. Dobre. Naozaj. Aby jedz svoje jedlo. Tam ide. Dobre, zjedla to. Len sa s tým musela chvíľu pohrať. Chceš ďalší kúsok? Si veľké dievča, poď. Veľké rastúce dievča. Tieto tvory dorastajú do 5 stôp. Tak, tu máš. Chceš to? Roztrhni to. Chyť to a roztrhni to. Tam ide. Dobre, to je na dnes dosť krmenia, chlapci. Teraz, bože môj, zabudol som vám ukázať. Pred pár videami som chytil naozaj malú červenú krevetu. Sladkovodnú krevetu. Nemal som ani tušenie, čo to je. A vy ste komentovali, že to bola čerešňová kreveta. Predtým som o týchto veciach veľa nevedel. A stal som sa posadnutý krevetami. Môžete sa opýtať Heleny, mojej priateľky. To je všetko, o čom rozprávam však. Neustále o tom hovorí. Proste milujem svoje krevety. Takže som už dlho si chcel založiť malé akvárium pre krevety, rastlinné akvárium. A to som spravil s úhorím akvárium. Pozrite sa na to. Toto bolo kedysi pre malé mikroúhory, ktoré sme raz chytili. Takže čo som spravil? Celé som to prerobil. Vypustil som ho. Všetky úhory som vybral a dali do druhého nanoakvária. A potom som sa do toho pustil. Normálne takéto veci nerobím, že by som robil aquascaping a viete, dával živé rastliny a robil to pekné. To som dnes spravil. A potom som si pomyslel, hanbím sa to povedať. Dobre, nechcem to povedať. $400. Dobre, povieš mu to. Dobre. Minul som $400 na krevety. Myslím, že som kúpil asi 60 kreviet. Nemôžem uveriť, že to hovorím. Asi si budete myslieť, že som hlupák, ale mám rád krevety. Chcel som akvárium s krevetami. A áno, podľa mňa to vyzerá úžasne, chlapci. Len som chcel dostať ten umelý piesok. Dať sem nejaké krevety, naozaj pekné. Ale čoskoro, chlapci, sa vrátime na to miesto, kde som chytil čerešňovú krevetu. A pokúsime sa nejaké chytiť vo voľnej prírode, aby sme ich dali dnu. Myslím, že by to bolo naozaj super. Ak to chcete vidieť, dajte mi vedieť. Toto sú tie žaby z azijského trhu s potravinami, o ktorých hovoríme. Tam ide. Neopúšťajú túto oblasť. Pozri.
Tam je, priamo tam, pozerá sa na svojho otca. Takže chlapci, mám pre vás aj naozaj zrušujúcu novinku. Zajtra začíname s výstavbou mojej miestnosti s akváriami. Môjho domčeka s akváriami. Myslím, že som o tom už raz hovoril a konečne sa dostane zajtra. Presne tu, kde stojím pri svojom dome, budeme stavať naozaj pekný rybací prístrešok a bude určený na samé regály s akváriami. Bude to naozaj vzrušujúce. Môžeme tam dať čokoľvek, čo budeme chcieť. Budeme mať toľko akvárií. Takže áno, ak sa tešíte, že tam pôjdeme, dajte like. Ale teraz tu mám nejaké krmivo pre ryby, malé tilapie. Nakreslíme predátorov a potom začneme vypúšťať ten čierny rybník. Poďme na to. Dal som sem aj nejaké mitocyklidy, majú sa naozaj dobre. Napádali Oscarov, tak sú teraz tu. Všetky sumce sa pustili do jedla, bože môj. Pozrite sa na to, je to sumčia party. Takže chlapi, teraz urobím niečo, čo som ešte nikdy nerobil. Vždy som to chcel vyskúšať. Vleziem tam k svojim obrovským rybám a budem ich krmiť z ruky, kým budem stať vo vode. Bude to trochu strašidelné, ale myslím, že to bude naozaj super. Poďme na to. Idem dnu. Niečo mi už udrelo do nohy, čo to je? No tak chlapci, kto je hladný? No tak, nebojte sa svojho otca. Bože môj, toto je také super. Bože môj. Tak blízko. Práve sme nakrmili Blaza z ruky. Všade okolo mňa sú ryby. No tak. Práve to dostal. Prečo som to nikdy predtým nerobil? Toto je také super. Si hladný? Neviem, prečo som to nikdy nerobil, ale som naozaj rád, že som to urobil. Bolo to naozaj super. Krmiť tieto obrovské červenochvosté sumce z ruky, kým stojím vo vode, to je fakt pecka. Takže chalani, teraz prejdeme o pár krokov ďalej k čiernemu tajomnému jazierku a začneme sa snažiť chytiť ryby, vypustiť ho a zistiť, čo všetko tam žilo. Teraz sme tu pri miniverzii čierneho tajomného jazierka. Pravdepodobne ho spoznáte. Dávali sme sem ryby, ako som povedal, asi 6 mesiacov. Dali sme sem 15 gupiek. A neviem, či to vidíte, ale je ich tu doslova stovky. Množia sa tu ako králiky. A myslím si, že práve preto sú tieto raky také veľké, pretože keď sem prídem a pozriem sa, sú tam hneď traja. Pozrite, aké sú obrovské. Sú to najväčšie raky, aké som kedy videl. Doslova sa to stane zo dňa na deň. Dostávajú tu rastové skoky z toho, že žerú všetky tie gubky a dorastajú do obrovských rozmerov. Som naozaj zvedavý, ktorý z nich je najväčší a aké šialené tieto raky vlastne sú. Je tu tiež veľa rúrkových pascí na raky. Celý deň so sebou nosím túto sieťku, to preto, lebo to myslím vážne. Dobre, toto použijeme na chytanie týchto rýb. Viem, že sú tu bojovnice, viem, že sú tu aj nejaké úhory. Čo to bolo? Proste ich tam vysypem. Nič tam nie je. Dobre, proste ich hodíme na bok. Ani v tomto nič nie je. Toto je také vzrušujúce, chlapi. Ako som povedal, 6 mesiacov tento rybník tu bol, vieš, naplnený vodou, bez filtrácie, bez krmenia a darí sa mu. Je to proste šialené. Pozri sa na toto. Len trošku naberiem a pozri sa na to. Toto je proste šialené. Doslova som len ledva ponoril sieťku do vody. Je tu niekto doma? Som tiež naozaj zvedavý, či sa tu už rakovce začali množiť. Máme tu toľko rôznych farieb a druhov, že keby sa tu začali množiť, pravdepodobne by vytvorili naozaj zaujímavé farebné kombinácie. Oh! Bože môj. Máme mláďa, je tu mláďa raka, ľudia, už teraz. Bože môj, pozrite sa, aká je tá samica obrovská. Tá vec je neskutočne veľká. Skúsim teraz nájsť video, ale túto som naozaj odchoval vo svojom akváriu. Myslím, že to bola táto, pretože si pamätám, že mala len jedno klepeto. Ale keď boli v sumpe môjho aba mimo akvária, táto samica otehotnela s množstvom vajíčok. A bohužiaľ, nevyliahli sa. Neviem, čo sa stalo, ale už predtým bola gravidná. Ale pozrite, aká je veľká a dáme ju priamo tam, do toho akvária. Tam budeme dávať všetky tie, viete, raky a veci na pozeranie. Ale pozrite sa na toto. Tu je malý rak, je to však zvláštne. Je hnedý. To nie je dobré. Nechceme hnedých rakov. Zatiaľ ich tam dáme. Helen, pozri sa, aký veľký je ten rak. Čože? To je Janet? Máš tam veľa bahna, bože môj. Pozri, čo si práve chytil. Ak zostaneš pokojný, neštipne ťa. Ako ho pomenujeme? Ako ho chceš pomenovať? Janet. Janet. Je to Janet? Pamätáš si Janet? Samozrejme, že si pamätám. Janet. Chytili sme ju v Everglades. Bola takáto veľká. Teraz je veľká ako moja ruka. Ale pozri na to. Je to Janetina ruka? Je to Janet? Nie. Dúfajme, že to nie je Janet. Janet je preč, máme tu veľa rakov. Nie som si istý, čia je to ruka. Tam je bojovnica pestrá. Bože môj, pozri na všetky tie gubky. Máme ho, pozrite sa na toto, chalani. Samica bojovnice pestrej. Máme tu aj veľa týchto chlapíkov. Či sme ich zachránili z kontajnera pri obchode so zvieratami, alebo sme ich chytili, máme tu veľa bojovníc. Tu ich všetky dávame. Tam je jedna malá červená, krásna. Dáme ju tiež do akvária. Dúfajme. Bože môj, nie. Dúfajme, že ju rak nezie. Vidíš, koľko je tam gupiek? Dali sme ich tam 10 a teraz ich je tam asi 1 000 000. Tam je Janet. Pozri sa na ňu. Chyť ju, Helen. To je tvoj rak. Nie, počkaj, Janet. Nie. No, ušla. Viem, že si ušla. Ešte sa pomstíš. Mám ho. Pozri sa na to. Toto sú tie veľké, ktoré sa rozmnožujú a vytvárajú všetkých tých malých. Pozri, tam ten je modrý.
To je Janet? Myslím, že to môže byť Janeta. Bože môj. Pozri, aká je červená. Tá musí byť Janeta. To je určite Janeta, chlapci. Helen tu to chytila v Everglades. Úžasný oranžový rak. Pozri, aká je úžasná. Dobre, dáme ju do akvária spolu s tým modrým. Au, štipla ma. A tam ide Janeta. Dobre, chlapci, teraz sme si dali malú prestávku. Tu sme nastavili čerpadlo. Takto budeme vypúšťať jazierko. Voda sa bude čerpať touto rúrou a potom odtečie. Takže keď hladina vody klesne, začneme vidieť veľa rýb. A tiež sme pripravili viacero vedier, pretože úprimne mám pocit, že tieto raky dostanú hlad a pravdepodobne začnú jesť ryby. A tu je bojovnica. Bojovnice dáme do tohto vedra. Hotovo. Len tak náhodne použijeme sieťky. Čo je tá modrá vec? Ďalšia bojovnica. Pozri, aká je krásna. Je taká modrá, moja obľúbená farba. Naozaj pekná. Dobre, dajú k druhej bojovnici. Hotovo, máme dve. Ďalší malý rak. Dobre, chlapi, napíšte do komentárov, prečo sú hnedí. Možno získajú farby, keď budú trochu väčší. Ale aj tak ich dáme do akvária s rakmi. Veľký úlovok. No tak, bože môj. Pozri sa na tohto, Helen. Je mikroskopický. Je to malé bábätko. Úspech, chlapi. Projekt chovu rakov. Preliezačka. Raková preliezačka. Fungovalo to. Máme z toho mláďatá. Sú hnedé, ale sú to mláďatá. Dobre, vezmime si jeďku plnú gupiek a začneme naplňať vedro na živorodky. Všetky tieto idú do vedra na živorodky. Pozri sa na túto. Krásna. Sú tu nádherné živorodky. A už idú. Pozri, koľko ich už je. To je len jedna sieťka. Čo? Dobre, doslova nemáme šancu chytiť každú jednu z nich, ale skúsime to. Ďalšie dve bojovnice. Koľko ich tu je? Pozri sa na tú smaragdovo-zelenú a potom na tú tmavšiu. To je naozaj super. Pozri na to, 4 bojovnice. Máme už veľa rýb, veľa rakov vonku. Ale myslím si, že určite musíme začať vypúšťať vodu, pretože pozri, aká je tá voda tmavá a čierna. Nič v nej nevidíme. Takže teraz ju začneme vypúšťať. Počas toho budeme prechádzať sieťkou a dáme vám vedieť, ak chytíme niečo zaujímavé. Ozveme sa vám, keď bude hladina vody o niečo nižšia, aby sme mohli tieto ryby chytať oveľa ľahšie. Ideme na to. Si pripravený? Áno. Funguje to. Čo to do pekla je? Počkaj, máme v tejto sieti veľa rýb. Pozri na tú platku. Je tu aj gurama. Toto je fakt super, chalani. Úplne som na všetky tieto zabudol. Pamätám si, že sme sem dali guramy a platky. Pozri, aké sú pekné. Dobre, to je fakt super. Tak, tuto máte, chalani. Vidíte, je tu naozaj veľa zaujímavých vecí. Veci, na ktoré som zabudol. A áno, budeme ďalej naberať. Vidím bojovnicu. Pozri sa tam. Vidíš jeho chvost? Je nádherná. Mám ho, pozri sa na to. A ďalší, to vážne? Ďalší hnedý rak? Ale pozri, aká je tá bojovnica pekná. Úplne som na všetky tieto zabudol, pozri na to. Krása. Robíš si srandu? Ďalšia bojovnica. Poď sem. Mám ju? Áno, mám ju. Táto je fakt nádherná. Pozri na tú modrú. Nie, neviem, koľko je to bojovníc, ale je ich veľa. Tak, hotovo. Voda dosť klesá. Pravdepodobne asi o 30% menej. Dobre, chlapi, voda je oveľa nižšie. Teraz tu vidíme všetko. Na dno vidíte celkom ľahko. Keď som to vypúšťal, spomenul som si, chlapi, že sme sem asi pred týždňom dali rybu, ktorá je veľmi vzácna, veľmi drahá a fakt super ryba. Naozaj ho chcem odtiaľto chytiť, pretože ho chcem dať do svojho akvária vnútri. Je to fakt super ryba. Nemôžem sa dočkať, keď vám ju ukážem. Budete hotoví. Vidím tu veľkého raka. Skúsim ho chytiť rukami. Ste na to pripravení? Mám ho. Neštip ma. Chystá sa ma štípluť. Bože môj, pozrite sa na to. Je na poli červený, na poli biely, taký bordový. Ďalší obor. Je ich tu strašne veľa. Vidím ich veľa. A už ide. Presne na tom modrom. Pária sa. Dobre, to je to, čo chceme. Čo to bolo? To je úplne čierna bojovnica, to je fakt super. A ide do vetra na bojovnice. Máme už 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bojovníc. Pozri na toho raka, vidíš ho? Chalani, máme teraz baterku, aby sme lepšie videli. Vidíš tam toho veľkého dole? Mám ho! Bože môj, pozri na tie klepeta na tom tvore. Sú fakt obrovské. Neviem, ako sa to deje. Proste tu vyrastú také veľké. Mám skúsiť, či ma uštipne? Myslím, že to urobím, ale musíte dať videu like, dobre? To je dohoda, pretože keď sa pozriete na jeho ruky, má poriadne svaly. Takže 3, 2, 1... Au! Au! Bože môj, prečo som to urobil? Spôsobil mi krvácanie. Vráť sa sem. Dobre, veľmi to ľutujem. Strašne to bolí. Choď do nádrže. Ježiši, pozri sa, aký je veľký. Je najväčší zo všetkých. Myslím, že musím ísť do nemocnice. Myslím, že zomrieš. Pozri sa na to. Vidíš toho modrého vzadu? Má tam malú jaskyňu. Hej, kamarát, snažíš sa predo mnou schovať?
Utiekol. Kde je tá ryba, o ktorej som práve hovoril? Tá naozaj vzácna a drahá. Dúfam, že je tu. Ak nie, to by bolo naozaj smutné. Ideme nabrať veľkou sieťkou práve tam. Je tam veľa listov. No tak, bože môj. Albín pleko? To som tam nedal. Čo to má znamenať? Odkiaľ si sa tu vzal? Myslím, že to je albín, alebo možno čokoládový pleko. Je však dosť veľký. Neviem, odkiaľ sa tam vzal. Ja som ho tam nedal. To je fakt super. Tam ide. Je pripravený ísť. Áno, ďalší modrý rak. Nie, zas som to pokazil. No, následky nie sú také zlé, pretože je stále tu. Pravdepodobne ho môžem chytiť znova. Dobre chlapi, pozrite sa na to. Trochu sme viac vyprázdnili čierny rybník. Teraz sa naozaj môžeme pustiť do práce a pokúsiť sa nájsť všetky ryby a rakov, čo sú tu. Tak poďme začať s podberákom a uvidíme, čo nájdeme. Čo to bolo? Práve v tomto rohu, pozrite sa na to. Mám s tom veľa vecí. Modrý rak, áno. Dobre, to je samica. Môžete to spoznať podľa krátkych klepiec. Ale nie je gravidná. Do keľu. 1, 2, 3, 4, 5. Ale myslím, že v sieti je ešte niečo iné. Ďalšia bojovnica, pozrite sa na to. Ďalšia čiernomodrá bojovnica. Krásna. A už ide do nádoby. Pozrite sa na to. To sú všetko bojovnice, to je šialené. V tomto rohu je niečo veľké. Priamo tu pod všetkými tými listami. Videli ste to? Ako sa to pohlo? Bolo to také veľké. Bože môj, čo to je? Kam to zmizlo? To bol netvor. Myslím, že to môže byť tá ryba, o ktorej som hovoril. Ale je veľká. Nemyslel som si, že je až taká veľká. Kam to išlo? Je to priamo tam. Pozri sa na to. Počkaj, nie, to nie je ono. To je úhor. Je to ohnivý úhor. Pozri sa na toto. Odkiaľ sa toto vzalo? Bože môj. Poď sem. Chytil som ho? Chytil som ho. Je tu obrovský ohnivý úhor. Čože? Viem, že tu máme malé, ale nemohlo vyrásť tak rýchlo. Pozri, aký je veľký. Je to doslova ako úplne dospelý jedinec. Dobre, to je fakt čudné. 6 mesiacov mám tento rybník. Každý deň sem niečo hádžem. Neviem, odkiaľ sa tu vzal, ale je to fakt super. Myslím, že túto presunieme do jazierka s kojkaprami neskôr vo videu. Vieš čo? Poďme to spraviť hneď teraz. Zaslúži si byť v tom jazierku. Pozrite sa na toto, ľudia. Máme tu obrovského ohnivého úhora. Pozri, tu budeš mať veľa kamarátov. Tak, poď. Pozri, aké je to super. Krásne. A už ide. Toto jazierko je miesto, kde máme všetkých našich dospelých ohnivých úhorov. Myslím, že ich tu máme už šialené množstvo, asi viac ako 10. Všetky v tomto jazierku. Takže tu bude mať kamarátov, bude sa jej tu páčiť. Bože môj, pozri sa na toto, ani som si túto rybu nevšimol. To je medový gurama alebo niečo také, neviem. No, keď už sme tu, asi ju tiež dáme sem. Tak, poď, už nám tu zostáva len minimum. Ale je tu ešte jedna ryba. To však nie je tá ryba, o ktorej som hovoril. Hovoril som vám, že je tu vzácna, drahá ryba. Aspoň by tu mala byť. A to nebola ona. Je oveľa zaujímavejšia. Tak sa pozrime, či ju dokážeme chytiť. Pozri sa na to. No poď, pekne pomaly. Choď do siete. Pomaly. Áno, ani ona nemá žiadne vajíčka. Vlastne si myslím, že Janet je samec Helen. Pridáme ju do akvária. Tam ide. Pozri, koľko farebných rakov už tam máme. Vidíš, aké sú veľké? Každý jeden z nich. Vieš, čo som si práve uvedomil? Kde sú tie kajmanky dravé, chlapci? Dali sme sem dve malé kajmanky dravé. Neviem, kde sú. Možno sa schovávajú v listoch, ale nevidím ich. Pozri na tohto, ďalší červený. To je tam Janet. Bože môj, pozri na tie pazúry. Janet je svalnatá. Áno, Janet je svalnatá. Chodí do posilňovne. Tak, Janet. No, máme tam teraz asi 3 Janet. Pozri na toto. Ďalší modrý. Práve som ho mal v sieti. Dobre, začíname chytať veľa rakov. Už ich vidím, ako sa prechádzajú. Tam v tom rohu. Tam je naozaj... Dobre, v tom rohu je naozaj super ryba. Musíme tam rýchlo ísť. Vidím ho. Práve vošiel do siete. Mám ho. Čo to je? To je Cynodontis. Pozri sa na to. To je sumček Cynodontis. To je fakt super. Ja som ho sem nedal. Neviem, odkiaľ sa tu vzal, ale je to slušne veľký kus. Určite to nie je mláďa. Pozri, akú má vysokú plutvu. Fakt super. Tieto ryby milujem. Pridáme ho do beta vedra. Nechcem, aby ho zožrala rak. Pozri na tohto. Sú tam dvaja. Pozri, už sa začínajú hýbať. Panikária. Sú ako... Čo sa deje? Pozri na to. To je biely. Neviem, či sme už chytili bieleho, ale máme ďalšieho bieleho, ďalšieho modrého. Pridáme ho tam. Tam ide jeden, tam ide druhý. Pozri na to. To je fakt super. Pozri na všetky. Dúfam, že nesedím na tej rybe, o ktorej som hovoril. Ako som vravel, v tomto rohu bola ryba. No tak. Mám ho? Ahoj. Mám ho. Čo to je? Je to jeden z týchto. Dobre, to je fakt super, ľudia. Ak si pamätáte túto rybu, myslím, že sme ju pôvodne dali do jazierka s kojkaprami, ale stále plávala do filtra, viete, do skimmera. Myslel som si, že sa jej tu bude dariť. Myslím, že ste povedali, že je to niečo ako sumček čmeliak. A v jazierku s kojkaprami sa mu vôbec nedarilo. Takže ho úprimne asi necháme tu. Tu sa mu naozaj darí. Skúsme tento roh. Tu sme ešte veľmi nechytali sieťkou. Bože môj. Pozri sa na tú rybu. Čo to pre boha je? To je šialené. Vôbec netuším, čo to je. Naozaj ani neviem, aký druh ryby to je. Pozri sa na tie farby. Dobre, napíšte do komentárov, ak viete, ako sa tá ryba volá. Moja mama chcela peknú rybu. Poďme ju dať mojej mame. V poslednom videu si pýtala peknú rybu. Práve som jej jednu chytil. Povedala si, že chceš peknú rybu do akvária. Priniesol som ti ju. Čo ste vy chytili?
Tak poďme, ukážem ti to. V poslednom videu si sa sťažovala, že nemáš žiadnu peknú rybu. Myslím, že tu už máš nejaké nádherné ryby. Nie sú dosť pekné. Naozaj? Je táto dosť pekná? Tá sa mi páči. Pozri na to. Pozri, aká je tá ryba krásna. Páči sa ti, mama? Áno. Čo? Čo to bolo? Chcem niečo pekné, chcem niečo modré. Oranžové. Veď je to modré a oranžové. Radám niečo viac. Dobre, skúsime to znova. Dobre, nemáš za čo. Ďakujem, Zlatko. Ďakujem, Helen. Dobre ľudia, sme späť pri čiernej vani. Ste tu pre ďalšie ryby? Áno. Sú tu ešte nejaké pekné ryby? Pozri na tú žltú. Chceš túto? Áno, vezmem ho. Vezmeme ho. Obe dve. Tu, chod to dať do akvária. Do keľu. Nešikovná. Ona bola nešikovná. Upustil som ťa. Budeme ďalej hľadať ďalšie ryby. Tamto je Helena. Dobre, tu je tá ryba, o ktorej som hovoril, ľudia. Pozrite. Vynára sa práve tam. Vidíte ho? Bože môj. Áno, je nažive. Daj ho do siete. Bože môj. Áno. Dobre, nemôžem sa dočkať, až túto rybu uvidíte. Nikdy som takú nemal, toto je moja prvá a ešte sme vám ju neukázali. Pozrite, aké je to úžasné. Je to dvojdyšník, chceš to? Je to dvojdyšník? Nie, to nie je pekné. Je to super, je to dvojdyšník. Nie, to sa mi nepáči. Sú naozaj vzácne, mama. Dorastajú asi do 100 cm a naozaj majú žiabre. Ak sa pozrieš tam, sú trochu ako axolotly. Majú žiabre a naozaj dýchajú vzduch. Prídu hore a nadýchnú sa vzduchu. Dali sme ich sem asi pred týždňom. Túto jednu dáme do akvária vnútri, aby sme ich mohli naozaj oceniť. Dobre, ideme ich pridať, chlapci. Pozrite, aká je tá dvojdyšník úžasná. Myslím, že to sú všetky ryby, na ktoré si spomínam. Je tu ešte veľa gupiek. Teraz, chlapci, ideme dať všetky raky späť do jazierka. Dobre, tak, hotovo. Všetky tie zaujímavé dávame späť. Pozrite sa na tú sieťku. Pozrite na všetky tie raky. To je šialené. Dobre, dáme ich sem a potom jazierko znovu napustíme. Pustite ich. A potom, chlapci, pridáme aj všetky gubky, ktoré sme po ceste chytili. Je ich tam veľa, takže ich vrátime späť. Nech sa páči. A teraz, chlapci, máme bojovnice. Tie tiež vrátime späť do jazierka. Pozrite sa na to. Pozrite, koľko ich máme. To je úžasné. Tuto máte, chlapci. Máme tu plúcnu rybu. Máme sumca cynodontis, albínskeho prísavníka, sumca čmeliaka a tie pridáme do ostatných jazierok a nádrží a trochu to premiešame. Tak, ideme na to. Začneme pridávať vodu späť a naplníme toto jazierko. Dobre, chlapci, začneme tým, že pridáme škaredého raka. Pridáme ich do dravého jazierka. Snažíme sa tým urobiť z toho skôr ekosystém. Pridali sme sem kopu afrických cichlít. Áno, pridáme ich sem. Možno ich ani nezjedia. Dobre, ideme na to, chlapci. Sme pri čiernej záhadnej nádobe. Ešte tu nemáme ani jedného z nich, takže to bude super. Nech sa páči, kamarát. A hneď tu máme sumca cynodontis. Tiež veľmi zaujímavé. Nech sa páči. Malý čmeliakový sumček, fakt super. Tam ide. A nakoniec, chlapci, posledná ryba, ktorú dnes presťahujeme, je náš africký dvojdyšník. Taká úžasná ryba, chlapci. Som taký nadšený, že ju dám do akvária a budem si ju môcť naozaj vychutnať. Chcem byť k jej milý a opatrný. On panikári. Pozrite sa na to. To je úžasné. Ideme na to, chlapci. 3, 2, 1. Tam ide africký dvojdyšník. Bože môj. To je tak super. Vyzerá ako hadia hlava. Pozrite na jeho malé nožičky. Prechádza sa po dne. Dobre. Ako som povedal, dorastajú naozaj do veľkých rozmerov, až 40 palcov, takže ho budeme nechávať rásť tu. A keď bude naozaj veľký, dúfajme, že už budeme mať veľké akvárium, alebo ho dáme do jedného z jazierok. Ale to je naozaj super, chlapci. Napíšte do komentárov meno pre toho dvojdyšníka. No chlapci, to bolo fakt úžasné. Vypúšťam radšiu preliezačku, miniverziu čierneho záhadného jazierka. Ak sa vám to páčilo a chcete vidieť viac takýchto videí, zanechajte like, prihláste sa na odber. Uvidíme sa v ďalšom videu. Majte sa.